number 58. Oh! Odskočiť si na túto lavičku je malina. Nachádzam sa v Senci, konkrétne v centre Senca. A pri tom zbytu, ktorý si hneď ukážeme, je presne sem iba 92 metrov. A pri tom bytový dom je v tichej časti. Dobre, že? Poďte sa pozrieť. Tu je spomínaný trojizbový byt s balkónom na ulici Janka Jesenského 2. Bytový dom je zateplený, zrekonštruovaný s dvoma výťahmi. Tiež má vymenené stúpacie rozvody. Pohodlné parkovanie je na verejných miestach v okolí bytového domu. Vstupujeme do bytu, nachádzajúcom sa na 4. nadzemnom podlaží z 12. Celková užitková plocha je 71,25 m2. Podlahy v byte sú laminátové a z keramickej dlažby. Na zasklený balkón s celkovou plochou 3,1 m2 je výstup z kuchyne. Táto je vybavená plynovým sporákom, elektrickou rúrou a digestorom. Kúrenie a ohrev teplej užitkovej vody je centrálne. Byt disponuje troma neprechodnými izbami. Dve sú orientované na juh, tretia izba a kuchyňa sú otočené na západnú stranu. Kúpeľňa vybavená vaňou a prípojkami na práčku prešla dávnejšou rekonstrukciou. Toaleta v byte je samostatná. Rekonštruované plastové okná sú vybavené vnútornými žalúziami a sieťkami proti hmyzu. V byte je samozrejmosťou optický internet. Ak vás tento byt zaujal a chceli by ste ho vidieť osobne, kontaktujte ma. Rád vám byt ukážem osobne. Moje meno je Ľubo Uhlár. Teším sa na vás.